Chcete si vytvoriť originálne fotodarčeky? Pozrite sa na náš web cv.sk, kde sme pre vás pripravili celú inšpiratívnu ponuku. Vyberte si ideálny formát CV fotoknihy a máte spomienky stále po ruke. Použiť môžete aj fotky z mobilu. Vďaka službe Foto ihneď môžete mať fotky z CV fotostanice na počkanie a poslať si ich na predajňu môžete aj z pohodlia domova. Čo poviete napríklad na originálny fotopásik na počkanie? Pretože tie najkrajšie spomienky patria na stenu, určite si pozrite našu ponuku fotoobrazov. Nechýba ani sekcia venovaná fotodarčekom, od hrnčekov až po kľúčenky. Skvelé ako malý darček napríklad k narodeninám. Postupne si už môžete vyberať aj z rôznych formátov kalendárov na budúci rok, aby ste nezabudli na žiadnu úžasnú udalosť. A ako si navrhnete fotodarčeky s vlastnou fotkou? Pozrite si sekciu software a vyberte si jeden z 3 spôsobov objednania.